Vítajte pri videu, v ktorom sa ponoríme do hlbín jednej z najhorších jadrových katastrof v histórii, Černobylskej havárie. It's now clear that the Soviet Union has suffered one of the worst disasters in the history of nuclear power. Massive quantities of radiation have apparently been released in an accident at the Chernobyl power station in the Ukraine. One of the reactors at Chernobyl, north of Kiev, had been damaged, but there are no details of how serious the accident was. Preskúmame, čo sa osudný deň 26. apríla 1986 v Černobylskej jadrovej elektrárni na Ukrajine odohralo, aké boli jej hrozivé následky a aké ponaučenia si z tej doby môžeme vziať. Všetko sa začalo 25. apríla, kedy sa v Černobyle chystali na testovanie bezpečnostných systémov reaktora číslo 4. Cieľom bolo preveriť, či turbíny dokážu udržať napájanie chladiacich čerpadiel v prípade výpadku siete. Test bol naplánovaný na následujúci deň. O 23.01 sa test začal. Reaktor bol postupne znižovaný na 50% výkonu, aby simuloval výpadok siete. Počas znižovania výkonu sa do reaktora musela pumpovať voda, aby zabránil jeho prehriaťu. O 20.40 sa začali diať prvé problémy. Odpojenie turbogenerátora a zablokovanie čerpacej stanice viedli k prudkému nárastu výkonu reaktora a jeho prehrievaní. Operátori sa snažili stabilizovať reaktor manuálnym riadením riadiacich tyčí, no márne. O 1.23 nastal zničujúci výbuch. Kombinácia prehriatia, tlaku a nestabilného výkonu reaktora viedla k jeho deštrukcii. Strecha a časť hornej časti budovy sa zrútili a z poškodeného reaktora sa uvoľnilo obrovské množstvo radioaktívneho materiálu do atmosféry. Výbuch spustil rozsiahly požiar v elektrárni. Hasiči boli privolaní na miesto, no vzhľadom na vysokú úroveň radiácie a hrozbu ďalších výbuchov bolo hasenie mimoriadne náročné. Sovietske úrady spočiatku tajili rozsah katastrofy. Evakuácia okolitých oblastí bola usporiadaná až 36 hodín po výbuchu. Medzitým sa radioaktívny mrak šíril po Európe a kontaminoval rozsiahle oblasti v Sovietskom zväze, Bielorusku, Ukrajine, Švédsku, Fínsku, Norsku a ďalších krajinách. Tisíce ľudí boli evakuované a do oblasti Černobyla boli vyslané tisíce likvidátorov, prevažne hasiči, vojaci a civilisti. S cieľom uhasiť požiar, zabrániť šíreniu kontaminácie a stabilizovať reaktor. Mnohí z likvidátorov boli vystavení smrteľným dávkam radiácie a neskôr zomreli na rakovinu a iné choroby súvisiace s ožiarením. Počustili silný nízky, uslyšeli silný nízkočastotný gul, ktorého заложило уши и начали ходить строительные конструкции. Ну вот где-то после 11 я появился. Попытался покушать, ну и тут началось. Хотя бы чуть-чуть сочувствия. И это уже немаловажный фактор будет для человека, который в свое время сделал все возможное и невозможное. Многие сделали даже невозможное для человека. Чтоб сегодня было сегодня. Aby sa zabránilo úniku ďalšieho radioaktívneho materiálu v priebehu nasledujúcich mesiacov, bol nad zničený reaktor vybudovaný betónový sarkofág. Táto operácia bola mimoriadne zložitá a riskantná, pretože robotníci museli pracovať v kontaminovanom prostredí. Černobylská havária mala zničujúce následky. Okrem obrovského množstva radioaktívneho materiálu, ktorý sa uvoľnil do ovzdušia, a kontaminoval rozsiahle oblasti. Havária pôsobila aj vážne zdravotné problémy u ľudí vystavených radiácii. Odhaduje sa, že v dôsledku havárie zomrelo na rakovinu a iné choroby súvisiace s ožiarením okolo 4000 ľudí. Tisíce ďalších trpia rôznymi zdravotnými problémami, ako sú choroby dýchacích ciest, srdcové choroby, poruchy imunity. Havária mala tiež vážny vplyv na psychické zdravie postihnutých ľudí, ktorí museli čeliť stresu, úzkosti a depresii. Pri výbuchu sa do atmosféry uvoľnilo obrovské množstvo radioaktívnych prvkov, ktoré mali vážne dopady na životné prostredie a zdravie ľudí. Niektoré z najvýznamnejších boli radioaktívny jód. Tento prvok sa
hromadí v štítnej žľaze a môže viesť k rakovine štítnej žľazy, najmä u detí. Radioaktívne cézium má dlhý polčas rozpadu a môže kontaminovať pôdu a vodu na 10 ročia, ovplyvňujúc rastliny aj živočích. Radioaktívny stroncium ukladá sa v kostiach a môže viesť k rakovine kostí. A nakoniec plutónium, což je látka, ktorá je vysokotoxická a môže spôsobiť rakovinu aj iné zdravotné problémy aj pri nízkej dávke ožiarenia. Okrem týchto látok sa do atmosféry uvoľnil aj veľký objem prachu a trosiek z reaktora, ktoré ďalej šírili radioaktivitu. V jadrovej elektrárni prebieha riadená jadrová reakcia, pri ktorej sa uvoľňuje obrovské množstvo tepla. Toto teplo sa odvádza z reaktora pomocou chladiaceho okruhu. Voda v tomto okruhu cirkuluje okolo reaktora a odoberá teplo z jadra. Horúca voda sa následne vedie cez výmenník tepla, kde odozdáva svoje teplo ďalšiemu okruhu s vodou, ktorý poháňa turbíny na výrobu elektriny. Chladnejšia voda z výmenníka tepla sa potom pumpuje späť do reaktora, aby opäť odoberala teplo. V Černobyle však došlo k niekoľkým kľúčovým chybám, ktoré viedli k prehriatiu reaktora a následnému výbuchu. Po poklese výkonu sa automaticky odpojili riadiace tyče, ktoré mali reaktivitu udržiavať na nízkej úrovni. V danej situácii to však bolo na škodu, pretože reaktor potreboval viac riadiacich tyčí v jadre, aby sa výkon znížil. Riadiace tyče v reaktore RBMK-1000 mali na svojich koncoch grafitové hroty, ktoré mali zlepšiť ich účinnosť. Grafit je však horľavý materiál a pri požiari v reaktore tieto hroty prispeli k ďalšiemu zvýšeniu teploty. Test, ktorý sa vykonával, nebol nikdy predtým realizovaný a neboli zohľadnené všetky možné bezpečnostné rizika. Personál elektrárne nebol dostatočne oboznámený s rizikami spojenými s testom a nebol pripravený na situáciu, ktorá nastala. Tieto chyby viedli k prehriatiu reaktora, narastu tlaku a strate kontroly nad jadrovou reakciou. Následne došlo k parnému výbuchu, ktorý poškodil reaktor a spôsobil jeho zrútenie. Černobylská havária sa stala globálnou tragédiou s dlhodobými následkami. Táto havária poukázala na potrebu prísnejších bezpečnostných predpisov v jadrových elektrárniach a lepšej prípravy personálu na núdzové situácie. Dnes si pripomíname túto haváriu a vzdávame úctu všetkým záchranárom, ktorí bojovali s následkami tejto katastrofy, často za cenu vlastného zdravia. Černobyl je stále dôležitým mementom o sile jadrovej energie a neustálej potrebe zodpovedného zaobchádzania s touto technológiou. Ak vás téma Černobylu zaujala, odporúčam vám pozrieť si seriál Černobyl od HBO, ktorý podrobne popisuje udalosti vedúce k havárii a aj následky. Môžete sa tiež dozvedieť viac o Černobyle a prebiehajúcej likvidácii na webovej stránke Medzinárodnej agentúry pre atomovú energiu a pozrieť si dokument Černobyl od National Geographic. Ďakujem za sledovanie dnešného videa. Budem rád, ak zvážite odber, po prípade prezdielate toto video. Ja som Jakub, ja Braňo a my sa uvidíme zase na budúce.